Ahojte, dobrý deň. Dnes tak trošku oslavujeme tu u nás Power Coachingu, pretože sme ukončili aj 6. kurz tento rok v roku 2021 nášho najlepšieho, najúžasnejšieho kurzu výcviku koučovania Coach 104 hodín. Máme 11 študentov, ktorí zvládli pre celým procesom štúdia, urobili písomnú skúšku a zvládli aj skúšku samotné koučovanie pred komisiou. Ďakujeme veľmi pekne Katke Baginovej, ktorá je skvelá koučka, osoba, aj lektorka, aj hodnotiteľka, teda členka komisie, ktorá nám poslala aj posledné hodnotenia, že každý jeden z vás zvládol preukázať kompetencie kouča na úrovni, ktoré sú potrebné, aby ste získali osvedčenie a certifikát. Kurs Coach 104 hodín robíme už 7. rok. Je to niečo neuveriteľné, každý jeden kurz je úplne iný a ja samotne ako lektorka som nadšená na každom jednom kurze, že obdivujem, čo všetko dokážete urobiť za tých 12 dní s nami. Ja by som vám rada prečítala jednu recenziu, ktorú sme dostali, pretože každý z vás vyplňa aj dotazník spokojnosti na tomto kurze. Prvý deň som sledoval so záujmom, čo všetko sa bude diať. Druhý deň som bol tak trošku zlaknutý. Čo to všetko treba vedieť? Mám ja vôbec na to? Tretí deň som mal ešte väčšie obavy a možno to som chcel aj tak trošku zdať. Štvrtý deň to bola vyslovene facka. Mne samému, čo som robil so svojím životom doteraz. Od 5. dňa som si coaching začal užívať, rozvíjal kompetencie, uvedomoval si, ako dôležité je hovoriť a počúvať. A 7-8 deň som začal uvažovať nad tým, prečo nie je povinné pre každého Coach 104 absolvovať. Malo by to tak byť. Žilo by sa nám tu každému lepšie. Ďakujeme veľmi pekne aj za takéto recenzie. Tie si to myslím, že by sa nám tu žilo lepšie, ak by sme všetci tak trošku aplikovali kompetencie coacha. Ale zároveň máme tu 11 nových coachov. Srdečne gratulujem a blahoželám Katke, Martinovi, Darínke, Janke, Zdenke, Simonke, Emelke, Bibiane, Ákošovi, Evke a Daniele. Ďakujeme veľmi pekne, prajeme vám veľmi veľa úspechov na ceste koučovania aj na ceste života. Majte sa krásne. Coach 104 má akreditáciu Ministerstva školstva a International Coach Federation. Za 7 rokov sme vychovali vyše 260 coachov, ktorých podporujeme. Buď aj ty ďalším.